Takže my prostredníctvom Goodbye Friend chceme aj to, aby ľudia dokázali informovať svojich blízkych nejakým spôsobom o svojich prianiach, o tom, ako si možno prajú, aby bol prerozdelený ich majetok, čo sa má dostať nejakým kamarátom a blízkym, že nemusia to byť len financie, presne, že môžu to byť vaše obľúbené knižky a podobne, ako by mohla vyzerať tá vaša posledná rozlúčka. A aj to, že keď už budete v stave, napríklad v zdravotnom stave, keď nebudete vedieť o sebe rozhodovať, tak čo by ste možno chceli, aby ako by vypočuli tie priania aj lekári alebo aj vaši blízki. A robíme to vlastne formou takého dotazníku, ktorý si môžete vyplniť, takých sérií dotazníkov a potom budú vlastne tí vaši blízky vedieť, že čo ste naozaj chceli. A my počas toho obdobia, keď to ešte ste, by ste nemuseli stále na to myslieť, tak vlastne my sa postaráme o to, aby tie vaše informácie boli vlastne u nás v bezpečí a potom sa dostali k tým blízkym, keď bude ten čas, že bude dobré, keď to už budú vedieť.